Nevyliečiteľný handicap. Ja viem ľuďom pomáhať ako lekár. Je jeho najväčšou prednosťou. Moja ďalšia služba sa začne o 31 minút. Všetko v poriadku. Mám riešenie. To bolo úžasné. Sledujte nové prípady. Edward má nádor v pravom mozgovom laloku. Neobyčajného chirurga. Nestačí, ak chirurg iba reže. Teraz máte obrovskú príležitosť, aby ste dokázali, že už na vás netreba dozerať. Ja to proste neviem. Dobrý doktor. Od pondelka do štvrtka o 18:30 na Doma.